Ideme na vyhodnotenie jednotlivých kategórií, ale najprv by som veľmi rád poďakoval sponzorovi podujatia, ktorý nám už druhý rok poskytol zaplatenie haly v Rámci Borisčíkov. Umúvať sa, správne povedané, Boris Slavčíkov. Takže nemám tu, Janka Račka poprosím. Takže Peťo sú ja, asistencia. Takže Borisov sa zostáš. Nech sa zvykuje na zdravie. Ďakujeme a dúfam, že vás bude priatok aj v budúcich rokoch. Ďakujeme! To je to za potlesk, presne. Lebo stojí to nemalé peniaze. Tak to je. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Ďalší človek, bez ktorého by už pár rokov nebola Liga 40 taká, aká je. Riaditeľ súťaže. Peter Šuja, zaslúžite obrovský potlesk. Peťko, prebral si to od mňa. Mali ešte, takže ďakujem. A poprosím Peťa ešte, aby nám asistoval pri ďalších vyhlásenia. Prečo máme také kurviči? Čo prosím, no kričí? Ďakujeme. Takže miesto aj fotografov. Ďalšia cena, ktorú chcem odovzdať, patrí človeku, ktorý sa zaslúži veľkou mierou o rozvoj a propagáciu slovenského futbalu aj na medzinárodnej úrovni. A nepochopíte, kde to môže byť? Je to Peter Hanes. Rozhodca, ktorý rozhoduje všetko tieto stretnutia. Inak najväčšia rozhodca pred dvoma rokom slovenského rozvedovaného futbalu. A takisto teraz delegát slovenského rozvedovaného futbalu. Dobre, ďakujem. Pridete mu to si pripomeniem jednu vec, ktorú by ste mali vidieť. Zajtra sa v Kuchove koná štart, alebo respektíve meranie síl slovenskej a českej reprezentácie. Máme tam dvoch hráčov. Prvým je Terješi, Danone. Takže blahoželáme chlapcom. Konečne si niekto všimol úroveň slovenského malého futbalu. Ďakujem. Samozrejme, máme tu dnes novinárov. Ďakujeme aj Jankovi Černákovi z MI Zvolen, alebo Petu Pres, za ktorý pracuje a chodí na vrchovej úrovni. Ale všetky naše stretnutia v každom kole, až tu dve, dáva prostredníctvom svojej kamery k dispozícii Jan Števonka, ktorý je redaktorom svojej vlastnej stránky Zvete podujatia. Ďakujem, Jan. Ďakujeme, Janko, a teraz odtýka na seba. E-fotku ti pošleme. Posledné poďakovanie, ale by som povedal, že si opatrol na záver, ale dáme tu teraz. Posledné poďakovanie patrí dneska Pivovaru Vršky, ktorý je hlavným sponzorom pre tie zvolenského
trvalo na 5 rokov. A na týchto 5 rokov myslím to sumu, ktorá sa rovná, hádajte, koľko nepovieme, ale je to 3-krát toľko, čo bývali spolu z rokov. Takže ďakujeme Lukášovi a za to, že vlastne vršky pozorujú našu žiťu. A dnes si zachytal prvýkrát v živote malý futbal, postali sme tri góly, ale vyhrali sme a hlavne prvý ročník Vrškyka ide na jeho druhé a bol to zase turnaj také úrovni, ako sme boli zvyklí robiť my, trojkolárny turnaj vo zvolení. Takže, moment, Lukáš, ja prezerniem, že už mám, aby nemusel dvakrát chodiť. Toto je prevádzka, ktorá sa vlastne zaujíma všetky možno od kultúry, cez obedy, večere, bouky a tak ďalej. Ale, Lukáš, že nám zamestničil aj to, že sme sa stali pred dieva, ktorý profesí sa chodí. Majstro, Liky Štyrica, Vrštika, ďaká Lukášovi, tak až to bola odmyslne, ale teraz to berí nejakú stálo na toho jeden mesačný dôchodok. Ďakujem. Ja nerad rozprávam. Takže, máme tieto základné časti. Za sebou a ideme jednotlivým poradím. Individuálne ocenenia. Prvé, Peťko Suja, ktorý nás zásobuje trofiami z Košické jahne, vybral krásne trofeje. A kto vyhral jednotlivé individuálne ocenenie v tomto ročníku? Tak v prvom rade najlepší hráč Blažej Španiel. Ráne Mlačky, Blažej Španiel, relax. Počúvaj, Pančikov to vieme, ale ja chcel som Mašo ďakujem, Lažo, a ešte veľa dobrých ročníkov, ako najmä. Pozor, nováči, 39 rokov má, 49 má tohto roku, čiže môže hrať. Teraz máme najlepšieho brankára. Viete, ako to bolo ťažko, kto je najlepší? V tomto ročníku sme mali 8 najlepších brankárov. Tak praví, chytali až tak, že sa dokali určite nohy, než sa hovorí, že to tam myslí v práce. Ďalej, informácie mám, aj keď sú tam od 9 dňov, ale brankári boli výnimočí v tomto roku, tak to bude vláda aj do jednotlivých médií. Ináč, čiže to je naša škola. Takže, najlepším brankárom sa stáva, nemáte pravdu. Digital majstrov. Martin Tušinský obhájil Miloročný výťazstvo. Ďakujem veľmi pekne. No a veľkou cťou je, že ako majiteľ môjho klubu, ktorý
vypol a prepáči, že moderujem toto, tu drese, čo som si navrhoval a ojhrať. Ale najlepším strelcom sa stáva s 25 gólmi Tomáš Kliec, Vršky Kliec! Ďakujem.
Ďakujeme. A ja sa to nás trošku vrátim naspäť. Viete vždy, všetky súťaže, ktoré sa rozhodnenie v rámci nich konajú, majú určitý stav a určité postavenie. A prvé dva týmy, ktoré budeme neskôr vyhlasovať, ale určite chcem zdôrazniť teraz, zabojujú o takýto nádherný pohár. Je to super pohár medzi Bystricou a Zvolenom. Samozrejme, bojuje sa o 16.3. v Banskej Bystrici, kde sa zúčastnia prvé dva týmy Bystrické ligy a Zvolenské ligy, ktoré odohrajú zápasy len proti mestám, čiže 4 zápasy v Bystriciach. A dúfam, že tento pohár ostane o Zvolenom. Takže ideme ďalej. Vyhlasujeme 5. miesto tohtoročnej ligy boxára Vašička, 18-ročný kraj. A na 5. mieste Očovské medvede, nováček, čo ktorý je až 5. medvede. Takže štvrté miesto ide v poradí. Toto prekvapivé. Trojnásobný majster ligy 40 na štvrtom mieste Eurotop Zvolen. Minko Manka asi nie, takže... Prečo? Každý kokot, každý fas, asi značku na jeho. Prečo? Niekedy nemá hrej na jeho. Takže to boli prvé... Mirko, na zdravie. Miesta od 8 do 4. A postupne sa dostávame k tým najvyšším priečkám. Tretie miesto, aj vďaka perfektnému výkonu v dnešnom zápase, získava Zanzibar. Inak, len taká poznámka, som veľmi rád, že celé zájne kluby preberajú hráči, ktorí so mnou a mojimi ústvami zahrali Ligu majstrov. Trikrát, to sme tak, dobre? Trikrát, opakujem. Dobre, ideme na miesto druhé. Bohužiaľ, druhé miesto. Po veľmi dobrom výkone a jednoducho perfektne poslanom mužstve. Ja to mám tak, nemám to sa z toho, poviem to na rovnú ďalej. Ja to prebáč. Osmatá sa zlepšie. Druhé miesto, relax. Ako zvykneme, že ty vždycky máš nejakú poznámku všetkému, takže sa prejavte. Ja pravím, že Miloš, čo by veľa na tohto malého fotbalu, to malo byť. Miro,
Takže, možno ste počuli, keď nie, nemá to nikto. Dáme do nohy. Naprav si tie brčky. Ale Miloš je piči. Ešte iba bude. Te tam prídeš. Takže, možno mi je to trošku strátne, ale... Božia situácia je taká, že dnešné podujatie sú malo. Nejakým štýlom zabezpečiť aj, tak ďakujem Jankovi, počujete, dúfam všetci. Janko Bosák nám zabezpečil takýto detskú srandičku, ktorá je potrebná na takéto podujatie. A poprosím vás teraz dvoch predstaviteľov môjho týmu, Mie Mršky v škole, aby si prišli pre cenu. A to je kapitán ústva Miro Kucharka a môj najštejší škôr České pro majstrov Jan Bosák. Janko Bosák. Janko, treba našej Kucharka. Čo mňa volá? Nedajte mu mikrofón! Miro, povedz na čo, Miro! Maradona Kucharka! Takže kapitán mužstva má mladého Matia vyhovoril, takže ste mi počutie vyjadrenie. Slušne, slušne. Ja by som chcel povedať jednu vec. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Ďakujem Matia veľmi. Ale celkový turnaj by som chcel zhodnotiť, že fotbalisti, ktorí netrénujú a zúčastňujú sa tejto 40-ky, im patrí veľká vďaka. A chcel som doceniť jednu vec. Niektorí ma budú nenávidieť a niektorí ma budú mať radi. Nikto. Chcel som docieliť jednu vec, že chcel som zorganizovať mužstvo z bývalej Dukly Banskej Bystrici, s ktorými som hrával. A za to im patrí veľká vďaka. Ale nechcel som spraviť to, že by som chcel zosmiešiť chlapcov. Mám všetkých rád, lebo v okolí sa tu stretávame fotbalisti, ktorý hrávam je stále po kope. Chcel by som povedať jednu vec, že mladí chlapci by si mali uvedomiť jednu vec, že my starí, čo hráme fotbal, by nám mali čistiť kopačky a rodičia by si uvedomili, že nie je rád za peniaze, ale je rád so srdcom fotbal. Hej, chlapci, mám vás zdravé, vypujem vás. Ja už len dodám, nepoďakujem, ja už len dodám jednu základnú vec. Ja som šiel do Ligy 40 z jedného prostého dôvodu, že táto liga mala len 7 mužstiev. A môžem povedať, že o malom futbalu som sa kedy si dostal len do takového kamarátu, ktorý... Poďte,
Jano, dosiahli sme spoločné 3-krát Ligu majstrov, 10 ročníkov Pohára troch kráľov. Dosiahli sme to, že keď rozvolenie nechceli, asi ma nie, tak nám zaplatí kamera 10 000 eur v galante a bude tam aj tento rok. Tretíkrát Liga majstrov. Dosiahli sme toho, že sa mužstva po 20 rokov aj Ačko dostalo, lebo stále hrá na veľmi dobre ligu, super ligu, najvyššiu súťažnú na Slovensku. A to je pre slovenský malý futbal veľká vec. Možná si neuvedomíte, že konečne sa podarilo presadiť aj to, že si máme tak dôležitý hráč, ktorý je šťastný, hej, zajtra na Slovensku hrám, ktoré sa zvedeli na Nike TV, vidíte na druhom programe slovenskej televízie zázname. Takže, tak, posledné, čo chce, je Ondrik, poprosím ťa, aby si prišiel povedať záverečné slovo tomuto 18. ročníku Ligy 40 rokov vo Zvolene. Takže nominoval Janka Račka, takže prvé výboru slovenského sezónového futbalu Janko Račko, s ktorým som preskákal všetky ročníky Ligy majstrov a poviem tak, ale nechcem sa chváliť tak, ale veľmi to uznáte mi. Ja som jedný človek, poznáte ma v tom, že to, že chcem sám seba preplňať, niečo znamená. To znamená, 17 rokov v Slovensku B skončil štvrtý. Tento rok máme až pozornosť na Ligu majstrov, budeme a chcem preplňať svoj výsledok, skončiť lepšie ako štvrtý. Čo mám viac povedať, iba že všetkým tým kamarátom, čo som tu, blahoželám, chodia, hrávam, malý futbal a že ich to stále baví. Ďakujem vám a odovzdávam slovo Jankovi. Zdravím všetky, najskôr by som sa chcel poďakovať Miloškovi Masarykovi. Tento ročný 40 plus myslím, že bol jeho režii a aj toto všetko, čo vybavím a vlastne zariadil, popri Peťovi Sujovi, veľmi pekne ďakujem. Miloško, ďakujem. A ešte jednu poznámku, tak ako už ďalne vyrazujem vás, táto prevádzka o 15. hodine, neviem, kto to je, začína svoj riadný prenosnosť. Takže pokiaľ rozhodnete, nech sa páči, čo je dnes prezidentovate. Takže ešte raz ďakujem za to, že sme tu mohli v takomto prostredí spraviť a hlavne dúfam, že zvolenskému malému futbalu sa bude dariť aspoň tak, ako v tých rokoch, keď sme sa dostali do finále alebo do Superligy. Ešte posledná, možná si to neuvedomíte, okrem hokeja vo Zvolene neexistuje žiadny šport, iba malý futbal, ktorý je najvyššia slovenská súťaž v dvoch kategóriách. Takže to sú kroky, patrí k tomu potlesk, ďakujem vám. Ešte by som vás poprosil pár slov technických.